Dobrý deň, priatelia. Volám sa Giuseppe Pene a vítam vás na ďalšom odbornom stretnutí krúžku varenia. Po roku sme tu opäť aj s mojím kuchárskym tímom. No, nie úplne všetci dobrovoľne, že, Ďuro? Ďuro je náš zásobovač a túto nebezpečnú úlohu zobral naozaj s odsťou. Keďže je tu jediný, ktorý má ešte vodičák a peniaze, tak mu veľmi neostalo na výber. Dnes si pripravíme pravé slovenské brinzové halušky. Jedlo, ktoré preslávilo Slovensko po celom svete. Čo, Michal? Že aj v Taliansku. A to si sa kde dozvedel takúto horúcu novinku? Z internetu? Michal, ty si na internete videl aj to, že cesnak dobíja batérie. Michal je totižto náš marketingový špecialista a človek pre styk s verejnosťou. A vymyslel rubriku Pred varením Giuseppe odpovie na 2 divácké otázky. No, takže máme tu otázku od diváka číslo 1. Giuseppe, koľko máte michelinských hviezd? Keďže som renomovaný a profesionálny kuchár, tak táto otázka je úplne na mieste. Michelinské hviezdy už asi rok nepočítam. Aktuálne sa skôr venujem tým matadorským. Tie sú trošku väčšie a presnejšie. Otázka číslo 2. Aký recept je podľa vás najťažší na svete? Opäť výborná otázka, ďakujem. Najťažší recept na svete je ten, ktorý musím pripravovať s týmto Dream Teamom. Toto máme za sebou, tak poďme teda variť. Pozrieme si ingrediencie. Ďuro, kde je brinza? Čo si myslel? Že Mišo kúpi? No, dobre. Vidím a aj cítim, že zase začíname profesionálne. Hlavne, že 24 pív a 2 krásky z reťazca sú tu už od začiatku. Na tie ste teda nezabudli. Čo teda potrebujeme na halušky? Vraj to uvidíte aj graficky. Budem to teda čítať priamo zo stránok Čovari.sk. Čo svedel? Mám to ísť ešte raz. Má to vyzerať viac dramaticky. Pán režisér, dramaticky bude vyzerať akurát naša cesta domov. No, tak poďme na to. 1 kilo zemiakov, 250 gramov polorúba múka, soľ, každý podľa chutí, 250 gramov brinza, 33% smotana na šľahanie, 100 gramov masla a 300 gramov slaninky. Tak, a konečne tu máme postup. Ten je naozaj veľmi dôležitý. Takže poďme na to. Ošupeme zemiaky a najemno ich nastrúhame so štipkou soli. Neskúsení kuchári používajú hlavne toto. My, profesionáli, však používame toto. Vo veľkom hrnci necháme zovrieť osolenú vodu a pomocou drievka a nožíka
hádžeme halušky do hrnca. To je niečo takéto. Máte drievko, nožíček a ideme. Túto techniku ale zase používajú len takí menej zdatní kuchári. My profíci, že? Používame skôr niečo takéto. Čo, Michal? Roman si s tým robí mery? Čo? Aj ty používaš sedítko. Jasné, no to je skôr toto. Výborne. Roman je náš osvetľovač. Všetky kadernícke salóny musia aktuálne blednúť závisťou. No, poďme ďalej. Varíme, kým halušky nevyplávajú na hladinu, ono je to cca nejakých 10 minút. Odoberieme trošku vody a v miske rozmiešame brindzu, smotanu a maslo. A následne uvarené halušky spojíme do jedného gastronomického celku. Slaninku si nakrájame na malé kúsky a opečieme ich na panvičke. Dochrumkáme. Halušky servisujeme, neservizujeme, ale servirujeme posypané opečenou slaninkou a polejeme vypekom tejto slaninky. Ak sa vám tento recept páčil, celý nájdete na čovari.sk. A ak sa vám páčilo aj naše stretnutie s vami, či s nami, tak budeme veľmi radi, keď sa k nám pridáte aj na budúce. S pozdravom, váš Giuseppe Pene.